Práve na tieto otázky si už tradične vždy pred koncom roka odpovedajú družstevníci z jednotného roľníckeho družstva Branisko v Širokom na svojich výročných schôdzach. Práve tu sa schádzajú tí, čo po celý rok bez ohľadu na svoje voľno prikladajú ruky k spoločnému dielu. Dlhoroční pracovníci jednotného roľníckeho družstva Pavolo Olšavský a Štefan Iskra sami neradi veľa rozprávajú. No za nich hovoria ich pracovné skutky. Nie je div, že z rúk inžiniera Štefana Harčára z okresnej poľnohospodárskej správy v Prešove preberajú ocenenie za svoju statočnú prácu. Podobne aj zakladajúci člen jednotného roľníckeho družstva kombajnista Anton Jenča, či prípravár pôdy Ondrej Dudko, Albert Čech, Ladislav Fóriš, či Viktor Novotný. Dobre si počínajú pri plnení svojich pracovných úloh aj ženy. Vedúca brigády socialistickej práce pri ošetrovaní mladého dobytka Margita Maruščáková, Františka Jenčová, Regina Magdová či Veronika Hudáková. Keď sme spomínali, že družstvo chce do roku 1990 dosiahnuť dojivosť 4000 litrov, tak sa mu to určite podarí, ak bude mať viac takých dojičiek, ako je Mária Hudáková, Anna Gočová, Mária Pošiváková a ďalšie. Medzi družstevníčkami sú aj také, ktoré sa môžu hrdiť vysokými štátnymi vyznamenaniami. Jozefína Šterbáková je nositeľkou vyznamenania za obetavú prácu pre socializmus. Apolónia Magdová je zase víťazkou okresnej súťaže zručnosti Zenit v dojivosti. Riaditeľ okresnej poľnohospodárskej správy v Prešove inžinier Viktor Karoli rád odovzdáva vyznamenania najlepším. Najmä príkladnému kolektívu Pavla Majerníka, ošetrovateľa oviec, ktorý je členom družstva od roku 1960, či zmenovému zootechnikovi hospodárstva Hrabkov Milanovi Kochanovi. Vedúci zlatého 42-členného kolektívu Albert Katriňák patrí medzi najlepších, tak ako dojička z hospodárstva Široké Terézia Švecová, členka ústredného výboru Zväzu družstevných roľníkov. Prosto ocenenia prevzali tí družstevníci a družstevníčky, ktorí nerobili iba to,
čo bolo v ich pracovnej náplni, ale aj často čosi navyše. Prejavili tak svoj úprimný vzťah k statočnej práci pre spoločnosť. A spoločnosť na takýchto ľudí nezabúda. Keď sa krajina pokrie snehom, polia osirejú. To ale neznamená, že širotskí družstevníci sedia so založenými rukami. V nedalekej budove v Širokom pracujú ženy v pridruženej výrobe. Vyrábajú rôzne diely pre ZPA a ZVL Prešov i niektoré podniky v Čechách v celkovom objeme 16 miliónov korún. Zo zisku z týchto výkonov budú v tomto roku financovať stavbu kravína vo Víťazi, telatníka v Hrabkove a nové letné sociálne zariadenia pre Bačov. Dnešný nemovitý majetok družstva činí 630 miliónov korún a bude sa každým rokom zveľaďovať aj zásluhou činnosti pridruženej výroby. Pritom pracovníci tejto prevádzky pomáhajú v letných špičkových prácach pri zbere sena, pri žatve a zbere zemiakov. V zimnom období vyrába jednotné roľnícke družstvo pre vlastnú potrebu aj palety na zemiaky. Kolektív rastlinnej výroby si prácu osvojil a tak plne pokrýva paletami potreby družstva. V tomto období je už väčšina mechanizmov opravená. Opravári majú čo robiť. Veď jednotné roľnícke družstvo vlastní 54 traktorov a mechanizáciu rastlinnej výroby vhodne doplňa aj 38 nákladných a účelových vozidiel. K tomu ešte treba prirátať 12 obilných kombajnov a ďalších mechanizmov, o ktorých bezporuchový chod sa starajú opravári. V týchto dňoch dokončujú posledné opravy, aby na jarné práce boli mechanizmy pripravené. Predstavili sme vám jednotné roľnícke družstvo Branisko v Širokom. Družstvo, ktoré patrí medzi najlepšie v Prešovskom okrese. Aj vďaka tým, ktorí stáli na jeho začiatku pri jeho zrode. Z 900 zakladajúcich členov družstva žilo v dobe nakrúcania v roku 1986 328 ľudí. Vďaka patrí aj prvým kormidelníkom jednotného roľníckeho družstva Jozefovi Brodovi a Jánovi Štofilovi, ktorí ho viedli v najťažšom období. Aj vďaka nim dnes patrí družstvu už spomínaná najvyššia priečka v okrese. Vďaka patrí aj funkcionárom, ktorí pod vedením základnej organizácie strany spolu s komunistami i nestraníkmi, s usilovnými a poctivými družstevníkmi, ktorí doslova zrástli s pôdou, naplňajú v každodennej praxi zjazdové dokumenty. Z roka na rok výraznejšie výsledky hospodárenia sú toho presvedčivým dôkazom.
Žatevné práce vo východoslovenskom kraji sa v priebehu uplynulých 2 týždňov presunuli do severných okresov. V jednotnom roľníckom družstve Hornát v Spiskom Štiavniku pod Vysokými Tatrami výnosy obilia presahujú 4 tony z hektára. Nie je to iba zásluhou priaznivého počasia, ale predovšetkým preto, že všetky poľnohospodárske práce tu zvládli včas a kvalitne. O problematike tohtoročnej žatvy, ale i o otázkach jej sociálneho zabezpečenia hovoril s kombajnistami predseda vlády Slovenskej socialistickej republiky, súdruh Peter Solotka. Potom navštívil aj jednotné roľnícke družstvo Branísko so sídlom v Širokom v okrese Prešov. Aj keď sa zameriavajú na pestovanie zemiakov, púdovo nasadená technika ukrájala posledné hektáre s vysokými úrodami. Veď priemerné výnosy na tejto 35 hektárovej výmere dosahujú až 6 tón vysokokvalitného obilia.